story, ten příběh k tomu, ako som sa dopracovala k tejto knihe a prečo ju mám, je príliš sentimentálny na to, aby som sa jej vzdala. Aj keď si ju teraz môže kúpiť hocikto. No a keďže ju mám knižnici, tak som sa rozhodla, že by to mohlo byť fajn, keby z nej budem dnes čítať. Vôbec neviem, ako dlhé sú tie kapitoly. A hlavne mám limit teraz na kamere, čiže uvidíme. A tak začneme. Prvá kapitola. Z ničoho nič vyparím učiteľko matematiky. Pozri, ja som nechcel byť polobohom. Ak túto knižku čítaš, lebo máš podozrenie, že aj ty si niečo také, radím ti, okamžite ju zatvor. Uverím maminým alebo otcovým páchorkám o tvojom narodení a skús viesť normálny život. Byť polobohom je nebezpečné a desivé. Zemí bazéna a sožralokmi som tak nejako stlačil nesprávnu páčku na lahovke a celá trída sa nečakane
svetlo sa mi vyplo. To je zaujímavé, ok? To, čo ma od prvého dňa milovala Nancy po pobytu a mňa považovala za diablového potomka. Keď na mňa namierila pokrúteným ukazovákom a pak sladko povedala sladko, bolo mi jasné, že budem zase mesiac po škole. Raz, keď ma to nutilo až do polnoci komovať poznámky zo starých pracovných zošitov, povedal som Groverovi, že to, čo podľa mňa nie je človek. Úplne vážne si ma premeral a pritakal. Absolútne s tebou súhlasím. Pranel ďalej prednášal v kreckom pohrebnom umení. Nakoniec sa Nancy Popovitová zahýňala na nejakom chlapíkovi na stéle a ja som sa obrátil a povedal jej, zavral by si láskavo zobák. Vyslovil som to hlasnejšie, než som chcel. Celá skupina sa rozrehotala. Brunner prerušil výklad. Pán Jackson spýtal sa ma, chcel s tým niečo dodať. Očervenil som ako rak a odvetil, nie pane. Brunner ukázal na jeden výjav na stéle. Možno by ste nám mohli povedať, čo ten obraz znázorňuje. Zadíval som sa na jej plastiku a kameň mi padol zo srdca, pretože som to fakt vedel. To je Kronos požírajúci svoje deti, nie? Áno, prizvačil Brunner, ale očividne sa mu to nestačilo a robiť to preto, že... No, lámal som si hlavu, aby som si spomenul. Kronos bol vládcom bohov a bohov, spýtal sa Brunner. Titánom, opravil som sa a neveril svojim deťom, ktoré boli bohmi. Takže Kronos ich zjedol, že no jeho žena schovávala malého Tia a namiesto neho dala Kronovi zjesť kameň a potom keď Zeus vyrástol, tak svojho tatka Krona podviedol a ten jeho brato a sestry vyvrátil. Fuj, vyprskla jedna baba za mnou a potom začala tá veľká bitka medzi bohmi a titánmi. Pokračoval som a bohovia vyhrali. Zo skupiny sa ozvalo chechtanie. Nemci Popovitová za mojim chrbtom zašemrala kamarátke. Neviem, na čo nám to v živote bude. Budeš sa uchádzať o prácu, tam ti povedia. Vysvetlite nám prosím, prečo Kronos je to svoje deti. A pán Jackson, pokračoval Brunner, aby som parafrázoval znamenitú otázku slečne Popovitovej, aký to má význam pre život. A máš to, sa mu mal Grover. Tak šúbu, sa si čala Nancy. A líca jej horeli aj viac než vlasy. Aspoň, že si to odskákal aj Nancy. Brunner bol jediný, kto ju dokázal pristihnúť ako trebe z prostosti. Mal uši ako radary. Zamyslel som sa nad jeho otázkou a pokričil plecami. To neviem, pane. Aha, Brunner sa zatváral sklamanie. No, napoli dobre, pán Jackson. Zeus naozaj kromil Krona zmesu horčice a vína, čo ho donutil vyvrátiť ďalších 5 detí. Ty ako nesmrteľní bohovia samozrejme žili a rátli nestrávené v titánovom žalúdku. Bohovia porazili otca, rozrezali ho na kúsky jeho vlastným kozákom a jeho pozostatky rozsypali po Tartare, najtemnejšie časti podsvetia. A keď už sme pri takej veselej téme, nastal čas na obed. Pani Docová, vyviedli by ste nás láskavo von. Tedy sa roztrúsila na vzduch a babi sa začali za brucha. Babi sa držali za brucha a chalani sa šťuchali ako blázni. Gruver a ja sme chystali vyraziť za nimi, keď Brunner vyhlásil pán Jackson. Vedel som, že to príde. Povedal som Gruverovi, len nech ide. Potom som sa obradil k Brunnerovi. Áno, Brunner mal výraz na tvári, čo človeka znervózni. Prenikavé hnedé oči ako tak by 1000 rokov staré, ktoré už videli všetko na svete. Musíte pochopiť odpoveď na moju otázku, začal Brunner o titánoch. O reálnom živote. A ako v ňom využite svoje štúdium. A to, čo sa odo mňa učíte, povedal, je veľmi dôležité. Očakávam, že s tým budete aj zaobchádzať. Od vás chcem len to najlepšie, Jackson. Začínal ma štvať, že ten chlap na mňa tak tlačí. Jasné, že bol super, keď Brunner zorganizoval turnaj, navliekol sa do rímskeho prenie a zareval postrech a vyzval nás na súboj meča proti kriede. Museli sme pribehnúť k tabuli a vymenovať všetky rímske a grécke postavy, no kedy ktoré žili ich matky a bohov, ktorých uctievali. No Brunner čakal, že budem rovnako dobrý ako ostatní. Hoci trpím dyslexiou a poruchou pozornosti a v živote som nedostal lepšiu známku než trojku. Vlastne nie. Nečakal, že budem rovnako dobrý, čakal, že budem lepší. Lenže ja som si nedokázal všetky tie mená a fakty ani len natlačiť do hlavy. Nie to ešte správne vysloviť. Zamrmral som niečo o tom, že sa budem viac snažiť a Brunner smutne zahľadil na stélu, ako by bol na pohrebe tej dievčiny. Povedal mi, aby som žil s ostatnými a dal si niečo na obed. Teda sa zhromaždil na prednom schodisku múzea. Odkiaľ sme mali pozorovať chodcov na 5. avenue. Nad našimi hlavami sa schylovalo k poriadnej búrke. Nad mestom viseli najčernejšie mraky, aký som kedy videl. Typoval som, že za to môže globálne oteplovanie alebo niečo podobné, pretože po Vianociach, ako sa počasie v štáte New York spláznilo. Zažili sme mohutné snehové búrky, záplavy a ničivé požiare po úderoch blesku. Neprekvapilo by ma, keby sa práve teraz blížil hurikán. Nikto iný to zrejme nevšímal. Pár chlonov hádzalo po oboch sušenky. Nancy Popovitová sa pokúšala niečo potiahnuť z kabelky nejakej ženskej a Docová samozrejme nič nevidela. Krovejra sme si sadli na okraj fontány ďalej od ostatných. Mysleli sme si, že potom si nikto nevšimne, že patríme k tej škole. K škole pre stratené existencie.
mi od Vianoc. Strašně se mi chcelo skočit do jedného z těch taxíků a zamířit domů.